zástrč na C. Každý deň škrtneme 100 úloh z notesu a ďalšie príjmame ako z priehradky na pošte vlastné aj cudzie. A na chrbte má každý vždy aspoň o tonu viac, ako dokáže uniesť. A ja myslím na ňu, koľko sa len dá. Myslieť na ňu je moja denná agenda. Všetko iné ma nudí, len ona ťahá povraz a nimi zazvoní v hrudi. Ja slečna C, herpesy, nádchy, vrásky zo stresu, ako naozaj chutí strach, som zistil až s touto ženou. Keď som sa prvý raz ľakol, že ju stratím, princ neboj sa prišiel o svoje meno. A ja myslím na ňu, koľko sa len dá. Myslieť na ňu je moja denná agenda. Všetko iné ma nudí, len ona ťahá povraz a nimi zazvoní v hrudi. Ja si čas